Koho si vyberieš? Čo tak čeky? Super, ale... Jaké čudáva, počúva? Pecka. To som myslel, že už zaniklo, lebo sú len slovíčka. Čebabčiči, višňa a... Kocky. Čau, čau. Čatvočka, višňová a... Čačina. Čačina. Čapované pivečko, da. Čapované pivečko. Ja. No takéto spodné, čo... Čumulungmu. Čumulungmu. Krásne. Aby som nezdržiaval spodným, čo... Páči sa vám to spodné čo? Nemohol som to natočiť ako platňu takú a... Marian Čekovský jeho platňa, spodné čo? Máš aj horné? Horné čo neexistuje. Existuje len spodné čo, potom je predné B, zadné K, potom je netesňace. Kočky, saukočky. No a je tam veľa toho, no. Na tomto slovníčku tvojho sa veľmi pobavím. Vieš prečo? Lebo keď náhodou vypadne elektrika, tak ja jedine týmto dokážem zabaviť, vieš? Už sa nám to minule stalo, doma nebol prúd 3 dni, letel som prvý deň von z okna.